spoločnosti ako FLR Invest, SRO a Ilichman Slovakia SRO mali vlastne na povinnosť v mysle rozhodnutia uloženú náhradnú výsadbu, ktorú vlastne mali vykonať na verejných priestranstvách v meste Žarnovica. Na základe tohto oslovili teda mesto Žarnovica o pomoc, kde by tieto stromy sa mohli vysadiť, na ktorých verejných priestranstvách v našom meste. Nakoľko nevedeli teda, že ktoré sú lokality vhodné a aké dreviny by boli teda vhodné do tých jednotlivých lokalít. Preto mesto Žarnovica na základe ich požiadavky oslovilo spoločnosť, teda odborne spôsobilú osobu, ktorá má na starosti výsadby stromov a kríkov, aby nám teda pomohli vytipovať vhodné miesta v našom meste, takisto aj vhodné dreviny do nášho mesta. Táto náhradná výsadba sa teda zrealizovala mesiac november a boli vlastne vytipované miesta, kde sa vlastne vysadilo až 13 kusov drevín. Najviac drevín sa teda vysadilo na verejnom detskom ihrisku na ulici Frania Krála. Vysadilo sa tam 5 kusov stromov a vlastne tieto stromy budú vlastne poskytovať chládok a také osvieženie pre hrajúce sa deti na detskom ihrisku. Takisto stromy sa vysadili na ďalšom detskom ihrisku, a to na ulici Mierovej pri výškových sandrických bytovkách. Ďalšie stromy sa vysadili na Májovej ulici pri Klakovskom potoku a posledné 3 kusy sa vysadili za bytovými domami na ulici Klakovskej oproti Cintorínu. Z drevín, ktoré môžem spomenúť, ktoré sa vysádzali, napríklad vysadil sa dub červený, pagaštán, javory sa vysádzali, potom sa vysádzali rôzne krovité dreviny. Sme veľmi radi, že nás tieto spoločnosti oslovili a že sme teda mohli zrealizovať túto výsadbu. Mesto vlastne zabezpečilo všetky tieto veci, aby výsadba bola zrealizovaná v poriadku, aby boli vybraté vhodné dreviny, ktoré nám vlastne budú spríjemniť život v našom meste. Na základe rozhodnutia Regionálneho úradu verejného zdravotníctva v Žiari nad Hronom bolo prerušené prezenčné vzdelávanie vo všetkých triedách 2. stupňa a žiaci prešli od pondelka 6. decembra na dištančný spôsob vyučovania. Opäť sa nám zopakoval scenár z minulého roka a tak žiaci a učitelia musia zvládnuť všetky úskalia, ktoré online vyučovanie so sebou prináša. Hoci náš školský život je momentálne oklieštený rôznymi obmedzeniami, som rada, že sa na škole aj v novembri a v decembri uskutočnili viaceré aktivity. Jednou z nich bolo aj plnenie disciplín olympijského odznaku všestrannosti žiakmi 6. A a 6. B triedy. Hoci momentálna situácia športu veľmi nepraje, teší nás, že počas novembra si mohli šiestaci na hodinách telesnej výchovy otestovať svoje pohybové schopnosti v rôznych disciplínach. Pri ich plnení sa riadne zapotili, ale aj zabavili. Z ich reakcií je jasné, že súťaživosť im nie je cudzia a že šport majú radi, ale aj to, že si tieto hodiny telesnej výchovy riadne užili. Okrem športu si mohli žiaci preveriť aj svoje vedomosti v matematike, pretože na nich čakalo už 2. kolo školskej matematickej ligy. Žiaci v nej riešili množstvo zábavných a zaujímavých úloh, ktoré pre nich opäť pripravila pani učiteľka Gregorová. 24. novembra prebehlo na našej škole školské kolo geografickej olympiády. Žiaci riešili úlohy online v 2 kategóriách F a E. V kategórii F súťažili Andrea Mladoňová, Dominik Štefanka, Sofia Frimová, Natália Pánová, Veronika Výbochová a Anna Vodnáková. V kategórii E Vanda Lošonská, Andrea Pavolová, Ema Repiská, Jakub Kukučka, Natália Libajová, Eliška Kotrusová a Barbora Kašková. Všetci súťažiaci boli úspešní riešitelia. V tomto adventnom období sa aj naša škola chystá na Vianoce. Tie sú tradične spojené aj so snahou potešiť svojich blízkych a prejaviť im lásku a porozumenie. Dôkazom toho bolo aj zapojenie sa našich žiakov do veľmi milej akcie Koľko lásky sa zmestí do krabice. V týždni od 29. novembra prinášali do školy množstvo rôznych drobností,
ktorými chceli potešiť našich najstarších obyvateľov zo Samaritánky. Veríme, že darčeky, ktoré im nachystali, urobia našim seniorom radosť a vyčeria im na tvárach úsmev. Na prvom stupni medzi našich najmenších zavítal aj Mikuláš. Stried zneli básničky, pesničky a rozdávali sa aj sladké odmeny. Rozhodnutím ministerstva školstva začínajú aj tento rok vianočné prázdniny skôr, a to od 20. decembra a budú trvať až do 9. januára 2022. Čo bude nasledovať po nich, ešte stále nevieme. Pevne verím, že s príchodom nového roka nastane zlepšenie epidemiologickej situácie a všetci žiaci sa budú môcť vrátiť k prezenčnej forme vyučovania a opäť sa stretnú so svojimi spolužiakmi a pedagógmi. Spolu s týmto prianím by som na záver chcela v mojom mene, ale aj v mene mojich kolegov, zaželať všetkým žiakom, rodičom a priateľom našej školy pokojné prežitie vianočných sviatkov v kruhu tých, ktorých majú radi a na ktorých im záleží. Do dní nového roku 2022 želám všetkým životný optimizmus, pevné zdravie, správne rozhodnutia, láskavé slová a obohacujúce stretnutia. Aj keď sme v základnej umeleckej škole Žarnovica začali školský rok prezenčnou formou, postupne sa vzhľadom na zhoršujúcu situáciu vyučovanie v škole obmedzovalo. Najskôr to bolo v kolektívnych odboroch ako tanec, výtvarný odbor a hudobná náuka, kde sa stretávalo viacero žiakov z rôznych škôl. Individuálne predmety v hudobnom odbore sa mohli vyučovať prezenčne až do 29. novembra, kedy sa žiaľ na základe rozhodnutia ministerstva školstva mimoriadne prerušilo vyučovanie vo všetkých odboroch. Momentálne prebieha výučba dištančnou formou. Vidíme sa a počujeme so žiakmi cez online aplikácie. Deti sa pripájajú na vyučovanie z domu. Aj v tomto ťažkom období stále na sebe pracujeme a snažíme sa deťom čo najviac odovzdať radosti z umenia a tvorby aj do domáceho prostredia. Veľkým povzbudením v tomto období sú chvíle, keď sa dozvieme, že naši žiaci získali významné ocenenie v nejakej súťaži. Naši malí, veľkí umelci nás totiž naďalej reprezentujú nielen v celonárodných, ale aj medzinárodných súťažiach. Tak to bolo aj na 49. ročníku medzinárodnej súťaže v Lidiciach, kde Anička Kováčová a Andrejka Mladoňová svojimi prácami na tému Robot môj priateľ získali vo veľkej konkurencii čestné uznania vo svojich kategóriách. Čestné uznanie za svoje práce získali aj Tobiasko Bielik a Hanička Pavolová, a to na Bienále portrétu Košice 2021, ktoré prebiehalo online formou. Čerstvým diplomom sa môže pochváliť aj Šimon Sekula, ktorý získal cenu Romana Hvízdáka na Bienále celoslovenskej súťaži Puchovské parafrázy. Už tradične sa zúčastňujeme aj medzinárodnej súťaže Vianočná pohľadnica, kde sa tento rok pošťastilo získať cenu Samuelovi Bakošovi. Všetkým srdečne blahoželáme a povzbudzujeme do ďalšej práce. Blížia sa nám najkrajšie sviatky roka, Vianoce. Aj keď sa nám tento rok nepodarí naplniť sálu kultúrneho domu, naši žiaci hudobného a tanečného odboru usilovne cvičia a nahrávajú videá, aby sme vás mohli potešiť sviatočným programom. Môžete nás sledovať vo vianočnom čase na facebookovej stránke školy od 22. decembra. Bude to od nás taký malý vianočný darček, previazaný stuhou lásky, zdravia a pokoja. Prežite tieto vianočné sviatky v kruhu rodiny, darujte si svoju blízkosť a nezabúdajte byť k sebe dobrý.